No, čo sa týka tej partičky, tak Bezuch mal kamaráta, s ktorým ho videli v ten večer v miestnej krčme. Volal sa Mesároš. 2-krát odsúdený za výtržníctvo a raz ťažké ublíženie na zdraví. To vyzerá, že ten Mesároš bol včera večer posledný, kto ho videl živého. Alebo prvý, kto ho videl mŕtvého. Treba preklepnúť tú krčmu. Vlastní to tam istý Roman Eliáš. No, tomu hovorím. Komplexná správa. Výborne, Saša. To zase bude prípad. Zase sa ťahať so sockami. Ty si nezvykol? Saša, ty vypočuješ toho domovníka, toho Puchovského. Chlapci, vy pôjdete do terénu. Nájdete najskôr toho kamaráta z Mokrej štvrte, Mesároša, a potom preklepnite tú krčmu. Prosím vás, vráte sa už konečne s vyriešeným prípadom. A okrem tohto nemáme žiadnych ďalších podozrivých? No, ten kumpán nebojeho, ten... Mesároš. Podľa mňa nám niečo tají. Išlo tam o prachy, to pre takýchto ľudí býva veľmi silný motív. Ja by som ešte raz preveril predsa len ten incident v krčme. Nie, mohli by sme konfrontovať toho Mesároša a možno nám niečo povie. Dobre, súhlasím. No dobre. Tak Saša, ty vyrieš toho Puchovského a my skočíme zase do toho brelohu. Jasné, šéfe. Jasné, šéfe. Niečo mi ušlo? S kamarátmi. Hokejbal hrávame raz do týždňa a potom skočíme na pivečko. A boli tam aj ten Bezuch s Mesárošom a veľmi tam hulákali, tak som ich slušne upozornil, že sú tichšie. No dobre, túto verziu už poznám. A teraz konečne pravdu, dobre? Pravdu vám teraz hovorím. Pán Puchovský, ja viem, že ste ich nemali príliš v láske. A v ten večer, keď boli na mol, ste mali šancu si to s nimi vybaviť. Najmä s Bezuchom, je to tak? No, šéfe, mám novinku. Vedeli ste o tom, že mladý Puchovský a Bezuch mali spolu kšefty? Neblázni. To myslíš vážne? Tí dvaja mali spolu kšefty? No, aspoň teda takto tvrdí Mesároš po jednom veľkom bongu. No, ja mám tiež novinku. Počúvam. Naši bezdomovci boli šikovnejší ako policajti. To je novinka? A v kontajneri nedaleko miesta činu našli zakrvavené oblečenie. Krv je Bezuchova? Samozrejme. Prečo inak by som to spomínal? To je celkom milé, že bezdomovci spolupracujú s políciou. Lenže na tom oblečení bola ešte krv niekoho iného. A koho? Mesárošova? Na advokáta je už v tejto fáze dosť neskoro, pán Puchovský. Lebo keď si to tak zhrnieme, v kontajneri sa našlo vaše oblečenie, na ktorom podľa rozboru DNA boli stopy Bezuchovej krvi. Tak čo, stále nič? To nie sú moje veci. No, výborne. Tak budem pokračovať. Ďalej sme našli stopy zaschnutej krvi u vás doma v umývadle, na chodbe, na vašich osobných veciach, na taške, dokonca na hokejke, na dresoch, teplákoch. Čo, stále mi chcete tvrdiť, že to nie sú vaše veci? Pán hokejbalista? Uvedomujete si, čo ste vlastne spravili? Ja vám poviem, čo som spravil. Aspoň som očistil štvrť od špinavých žobrákov, akým bol aj Bezuch. To je zaujímavé, že ste s takým špinavým žobrákom celkom dobre vychádzali, kým pre vás okrádal ľudí. Vy nie ste zásadový človek, tak sa tu na neho nehrajte, áno? To je niečo iné. Použiť niečo, čo žije skoro ako zviera. Aspoň na niečo bol dobrý. Inak robil iba bordel. Bol som opitý jak puk, niekto to musel spraviť. Není mi to ľúto. Aspoň bude pokoj. René Puchovský dostal za vraždu 10 rokov na tvrdo. Na súde nepomohol ani argument obhajoby, že opitosť tu treba vnímať ako poľahčujúcu okolnosť, pretože sa preukázalo, že čin spáchal v stave plnej príčetnosti a uvedomoval si protiprávne následky svojho konania. Kamarát nebohého Mesároš sa o pol roka priotrávil po konzumácii technického liehu. V krčme u Eliáša títo dvaja nikomu nechýbajú.